Fuj, to čo je venku? Zas koľko snahu nahúkalo. Išla som odhrnúť auto a odhrnula som dve susedové a jeden kontajner na flaše. Idem okolo a ľudí venča. A hasky tých snežných psov a vodepluvačka. Jako ne ľudí, tí psi. Čo? A hádžem fotky, že akú tu máme záhubu, túto katastrofu, kalamitu. A všetci mi závidia, že koľko tam máte snehu, jak fajnovo. A ja reku, tak môžeme sa dohodnúť, že ten treskový kýblik za 70 centov pošlem, ne, cez kuriéra, budete mať pucle snehuláka, dám ti mrkvu k tomu zdarma a Primalexový kýblik za 3,50, vlečka snehu za 150 déček a vlečka snehulákov za 250 déček a k tomu oddrbem jeden cencul tam z výfuku, to bude akože údený nanúk, novinka. A ako silný biznis sa dá robiť s snehom, však všetci ne zbadajú, zbadajú černocha na ulici a hneď, ne, máš sneh, tak nabalím mužovi, nabalím do vrecúšek mu nabalím sneh. Môže predávať v pare nejaké na diskotéke za 20 sáčik, alebo im to bude rovno z lopatku do nosa hádzať, alebo tú odmerku, čo máme od Cunáru, tam jedna odmerka, no však to už sa nejako cenovo dohodnú, ako čistá kalamita toto ja ani ven nemôžem ísť, lebo však deti mám, ne? Jedno má sneh po bradu a druhé, keď tam vypustím, tak ho až voláde na jar nájdeme, čo si tam bude cestičky robiť vnútri, jak mravenísku, tí oni, mravci. Jaj, bože. No a akože ja s mojimi 150 cm tiež to není nejaká výhra ísť tam do snehu, na 3-4 podprsenky si musím dať, mi lentilky neomrznú, lebo akurát mám tak sneh v pocecúchy a keď vyjdem ven, ja som taký maličký hobitík. A to akože začalo snežiť, všetci sme boli nadšení, snežik, pôjdeme sa sánkovať, všetko hore dole, toto. Prechádzka silná prvý deň v snehu, keď to ešte len tak poprášilo. Malý hneď mal záchvaty, že má zašpinenú bundu, tak sme mu to museli oprašovať, tak nič sme nerobili. Druhý deň akože paráda, všetko, pokým nepadol. To už potom už nechcel vstúpiť na sneh. A muž išiel prvý večer, išiel vynášať smeti a on si dal tie plážové šlapky, tie žabky plážové na ponožky, čo mal potom nohy jak ninja korytnačka. A tí dva sakle se smeťami, jedno plinkové, jedno to bio, čo sme nezelili, tak to si niesol jak týto vytonku kabelku a za chvíľu došol spátky a bez žabek, len v ponožkách a pyžamo odrbané až po kolena od snehu a smeti furt v ruke si niesol tak. A že išiel prvý schod a druhý schod a to, čo vypadalo, že to bolo iba tak poprášené, a keď sme sa boli prechádzať, tak to bolo 40 cm a hneď išiel k jednu jak Artex v nekonečnom príbehu. A že je to studené. No a ja mu hovorím, no ne, môj zlatý, to hore na obláčikoch andeličky papajú Rafaelo a ten kokos padá dole a tu sa nám to trúsi. Čo ti mám povedať? No však jaký sneh? No a to ešte jaký sneh padá, no? To už má Perimbaba také tí moderné, tí vankúšiky s tými guličkami, čo sú plnené také. Ja nevím, jak to je. No chvála Bohu, že nemá tú pamäťovú penu, ale však ona aj tak si nepamätá nič. A to z tých guličkových podušek, tie guličky padajú také. Tak idem po meste a zrazu to začne padať. Reku, fejkový sneh, ne? Volá, čo sa tu natáča. Tak som si hneď dala vlasy za uši a stiahla brucho a že náhodu, keď behnem do záberu a nič, a ono to akože ozaj snežilo, také guličky jak pukance a šlahalo ti to do papule a lepilo sa ti to na vlasy a pri ušoch som to mala, keď pes si osere tí chlpy pri ryti a tam som to mala polepené a nedaj Boh, keď to šlahlo, ako zákon schválnosti, to máš neprestrelné sklá na oči a ono ti to tak šlahne, že tade to a do oka. A presne ti to trafí ani ne, že
ja nevím, to je akože vypočítané, to volá do tam míry asi. A trafí ti to do oka a porad som videla jak 3D bez okulárov. Víš, tak keď kúkáš na 3D a nemáš okuláre, tak ono je to také orámované, červené, zelené a také všelijaké, no. A ideš po chodníku a cestári akože snaživí silno idú odhraňať sneh, čo odhraňajú a tam ťa do pol pása ťa tam zasadá, jak stromček a majú v piči, že si malý hobit a nevíš sa odtiaľ vydrncať a v jednej ruke máš kabelu s chlebom a s paštejkami a v druhej ruke držíš dvojročné decko a ktorému trčí len takýto brmbolec ze snehu a ako majú v piči tam. Ne? A tu hore, na kopci u nás v dedine, cestári títo už akože úplne zdali. Tí čakajú do jary, keď sa to už popustí trošku. Však aj tak nevedia, kde majú odhraňať, kde sú cesty, kde je dvor, kde je čo. Lebo však sem tam trčí nejaká značka, že daj prednosť v jazde a to sa podľa toho orientujú tí dôchodci na tých dochodcovských autíčkach, čo idú 20, tam smrť v očách a 20 a namiesto predného skla majú fóliu vysvedčená. A tých akože ani nevidno, lebo však oni vybehnú ze záveju, tam niekde je taká jama, že je tam menej vyfúčané a zrazu do záveju a to len vidíš, to tak len preletí jak santové soby. A to sa tu tak vozá, tí dochodci to idú kupovať tam syry a rožky. Jaj, a však ani neviem, či mám ísť odhraňať, alebo čo mám robiť. Asi najlepšie by bolo zapojiť na predĺžovačku, na kábel ten fén s difúzérom a trošku to nahrať, alebo ja už nevím čo, ale čo ciebe, čak keby aspoň deti chceli pospať, že do jary, že pospíme si a zobudíme sa už pekne všade jatelinka a sedmokrásky, ale však toto čo je, to je ako úplné nervy mám z toho, už nevím ani čo mám robiť a všade len sneh a ja nevím, zapneš si televízor a tam zimné rozprávky, ja nevím už. A reku, čo budem robiť, ne? Tak idem napiť z nejaký koláč, otvorím kuchárskú knihu a tam vyšľahaj sňah z pátých bílkov, čo ciebe porad, som zežula som tú kuchárskú knihu, zahodila som ju preč, však všade sňah, ne, už ne, môžem osrať celý sňah, aj romantickú krajinku, aj tých turistov, čo tu s tými palacinkárami na nohách behajú a usmievajú sa, že ježiš, aký krásny kopec, aký krásny sňah. A vycerený tí zuby im trčá, však podaj by im sklovina popraskala. Ja už nevím, čo mám robiť, asi idem spať a idem serus.